best efforts, you refuse to die. You should be at least a 2-star admiral by now. Yet here you are. Captain. What is that? It's one of life's mysteries, sir. The end is inevitable, Maverick. You kind of set it for extinction. Maybe so, sir. But not today. Tak my sledujeme ďalšiu skvelú show lietadla, ktoré v podstate je naše, aj keď nie je naše, pretože na ňom priletel pilot, ktorý, teda ak máme správne informácie, by mal byť z Talianska. No ale, jak si povedal, lietadlo je naše. Áno, lietadlo je naše. A všetci si pamätáme, keď tie Albatrosy boli v Košiciach a bolo ich strašné množstvo, pretože, jak sme už spomínali, tak tu bola Vysoká letecká vojenská škola a najprv sa lietalo na tých 29-kách Delfinoch a tie potom nahradili L-39 Albatrosy. L-39 Albatrosy ešte sú štandardne v prevádzke, ale je ich stále čím ďalej tým menej a toto je 39 Albatros od spoločnosti Dark Stars, ktorá sa zaoberá vlastne airshow a využíva toto lietadlo na predvádzanie na leteckých dňoch. Je to lietadlo, ktoré je cvičné, prúdové lietadlo, vyvinuté v 60. rokoch 20. storočia v bývalom Československu. Samozrejme v takýchto farbách, my sme sa aj so Stanom bavili, že v takýchto farbách sme ho ešte nevideli, pretože naozaj, keďže už to nie je lietadlo v československých farbách, ale viac menej je to už súkromné lietadlo, kedy si naozaj, ako Stano povedal, cvičné vojenské lietadlo, na ktorom sa cvičili všetci piloti, študenti. Vysokej vojenskej školy leteckej v Košiciach a naozaj, ako Stano povedal, to lietadlo sa vyrábalo v bývalom Československu v aeroch Vodochody od začiatkov 70. rokov a výroba skončila na sklonku 90. rokov. Dnes teda lietadlo naozaj nielen súčasťou vojenských leteckých múzeí, ale aj súkromných zbierok a hlavne súkromných majiteľov, ktorí vďaka svojej vášni k letectvu dokážu tieto stroje aj takto s odstupom
takmer 30 rokov od skončenia výroby držať pri živote a v plnej letovej prevádzke. Ono, stále ešte sú nejaké lietadlá v nejakých tých vojenských leteckých školách a dneska našťastie, tak jak sme hrdí na to, že aj tu v Prešove sa vyrábajú nejaké lietadlá, tak aerovodochody, ja nechcem vraviť, akým sa zmenil vlastník, kto je vlastníkom, ale dneska vyrábajú NGčka, New Generation, ktoré sa predávajú, napríklad ich kúpila maďarská armáda. Vietnamci kúpili 159 New Generation, takže tá výroba vlastne tejto generácie lietadiel stále pokračuje, sú modernejšie, sú trošku lepšie, ale stále pokračuje a vďaka tomu my sme radi, že vlastne tá fabrika zostala a vyrába sa tam niečo našeho, ako reálne. Myslím si, že asi dávaš naozaj veľmi zaujímavé a aktuálne informácie, pretože Aero L159 je naozaj takým nástupcom tohto lietadla, ktoré máme aj za pyrotechnických efektov ešte stále vo vzduchu a je to naozaj taký pokračovateľ alebo nástupca tejto L39. Ešte by som rád upozornil, že po vystúpení L39 v nejakom prilete, odlete, jak sme si už vraveli, viackrát sme na verejnom letisku, medzinárodnom letisku, kde prilietávajú linky, odlietávajú linky a my sme radi, že dokážeme spolupracovať s prevádzkovateľom letiska. Tak bude následovať vystúpenie Flying Bulls, to je tá skupina, vlastne jedna z najznámejších vo svete, Red Bull. No je to Flying Bulls, ale sú to vlastne piloti Red Bullu, ktorí majú aj kombinézy, aj lietadlá vo farbách Red Bullu a myslím si, že toto je fakt ako svetové vrcholné číslo, ktoré oni predvádzajú, takže by som vás rád upozornil na to, aby ste ešte chvíľku vydržali, aj keď teraz už to slnko je viac aktívnejšie, než bolo do obeda a trošku viac pripaluje, ale aby ste vydržali na toto predstavenie, pretože to je skutočne jedno zo špičkových predstavení. Ja keď som tu ráno prišiel na letisku, tak tu neboli, tak som nevedel, či prídu alebo neprídu, Alex tiež nevedel, ale našťastie sa v priebehu dňa naraz zjavili ako blesk z čistého neba, as the bolt from the blue a máme ich tu, tak sa poďme poradovať z ich vystúpenia. No samozrejme, my vám porozprávame aj, aké lietadlá uvidíte, aj keď, ako Stano povedal, budú vo farbách Red Bullu alebo v tej takej známej modro-červenej kombinácii. Predsa len budú to naozaj špičkové ukážky leteckej akrobácie na naozaj veľmi, veľmi zaujímavých strojoch. A v skratke vám vieme povedať, že táto letecká akrobatická skupina začala svoje pôsobenie ešte kedysi dávno v 80. rokoch. Ja mám pocit... V 60. Dokonca v 60. Ja mám pocit, že tam už je druhá generácia pilotov. Tretia a štvrtá. Výborne, áno. Takže sú to naozaj vážni zanietenci, ktorí naozaj prileteli tak ako blesk z jasného neba dnes na letecké dni Košického kraja a verím, že si naozaj ich vystúpenie vychutnáte ako jeden z takých highlightov prvého dňa. Zároveň vás chceme pozvať, samozrejme, ak to náhodou neviete, aj na ten zajtrajší druhý deň tejto Aeroshow, pretože letecké dni Košického kraja sú dvojdňové a vzhľadom na to, že máme krásne počasie, verím, že si ho vychutnáte aj zajtra v skvelej spoločnosti pilotov a hlavne ľudí, ktorí fandia lietaniu nielen akrobatickému, ale aj takému rekreačnému hobby, pretože aj zajtra nás čaká absolútne skvelý nabitý program. Ja si vás dovolím teraz naozaj upriamiť na príletovú plochu, pretože tá L39 pôjde opäť blízko tých zátarás a opäť to bude veľký zážitok vidieť toto lietadlo. Verím, že my skôr narodení takto aj s nostalgiou trošičku budeme hľadiť na stroje, ktoré boli súčasťou košického neba naozaj dlhé roky za čias existencie vojenskej vysokej leteckej školy. Vidieť toto lietadlo takto zblízka už dnes, naozaj hýbajúce sa lietadlo a hlavne so zapnutými motormi nie je
úplne bežné a hlavne, ako som povedal, v takýchto farbách my sme ho so Stanom napríklad ešte dodnes nevideli. Kľudne zamávajte pilotovi, nezabudnite zatlieskať, predviedol skvelú show Dark Star L39 opäť na košickom letisku a v aeroklube Košice. Alex, zavraví ti niečo biele albatrosy? Tak to som čakal, áno, ja som ti aj chcel nabiť. Možno, že niektorí aj čakajú, že o nich porozprávame. Ja stále aj dúfam, že členov tejto letky aj uvidíme raz tu na týchto leteckých dňoch. Ja by som bol rád, keby sa nám tu niekedy ukázali. A v kompletnej paráde. V kompletnej paráde, ale to už asi to chce veľké nadšenie, aby sa dali dohromady a strašne veľa peňazí, aby sa takéto lietadla dali dať dohromady a jasne, tí piloti už sú starší, ale keby niekto tu z nich bol a prišiel tu k nám pozdraviť nás, tak by sme boli nadšení a mohol by o tom porozprávať, o tejto slavnej etape slovenského letectva. Tak. Ja si myslím, že aj tu máme niektorých fanúšikov práve týchto lietadiel a dokonca ja viem, že Košický aeroklub ponúka možnosť sa zviesť v tejto stíhačke. Samozrejme, ako si povedal, ráno takýto zážitok nie je najlacnejší, ale naozaj stojí za to, pretože vidieť nebo z kabíny a z kokpitu prúdového lietadla je naozaj opäť iný level, ako ho vidieť v nejakom cvičnom bežnom lietadle typu Viper, ktorý tu je, pretože predsa len sú to iné preťaženia, iné rýchlosti, iné Gčka. No a hlavne iný ten zvuk a zvuková kulisa, o tej hovoril aj košický župan dnes. Jasne, a